Vítajte na severovýchode Slovenska. Dnes sa nachádzame v obci Mestisko v okrese Svidník, kde vám chcem predstaviť ponuku predaja tohto rodinného domu za mnou, ktorý je postavený na 14-járovom pozemku. Domček je síce v pôvodnom stave, takže si trošku budete musieť vyhrnúť rukávy, ale o to lepší pocit budete následne mať, keď v ňom začnete svoju novú etapu života. Poďme na to! Rodinný dom je dvojpodlažný, podpivničený a každý si tu určite nájde svoje miesto. Na záhrade sa nachádza okrem domu aj murovaná garáž a hospodárska budova. Medzi ďalšie benefity tejto nehnuteľnosti patrí určite aj to, že je napojený na všetky dostupné inžinierské siete a od okresného mesta sa nachádza sotva 5 minút autom. Čo sa týka obce, nájdeme tu okrem iného aj lokálny obchodík, obecný úrad s priestrannou sálou, s priateľmi môžete využívať miestnu telocvičňu, no a čoskoro tu pribudne aj menšie fitko. V neposlednom rade kopec rôznych akcií, ktorých súčasťou už môžete byť aj vy. Jednoducho obec, ktorá je ideálna na život práve pre vás. Už teraz sa teším na naše spoločné obhliadky pri tomto rodinnom dome. Pre dnešok je to všetko, vidíme sa. Ahojte!